Dneska tu máme rozlučku so Slobodou a trošku neveste robíme prekvapenie. Nevesta, priznaj sa, skade si. A vlastne ona nevie, čo ju čaká, že s Jančurom, že Jančurík šibiribi. A dievčatá sú také súdržné, že nepovedia. Ona netuší, do čo ide. A že dneska vlastne Utopia. Dochádza vám trošku, že kde vás vedieme? Spomínal som vám názov Utopia. Je to niečo spoločné s touto loďou, myslíte? Tak čo, nalodíte sa ku kapitánovi Jančurovi? Môžem vám zrobiť takýto trip? Babi, keď idete na Motokamenec, tak na poriadnom taxiku. Tak babi, čo, ideme na tú plavbu? Pali partia, my štartujeme moto za Utopii, nikto by mi neveril. Boha mu. Pali, tá som s motorom, to tu je. Písal kamošovi Ekagičkovi, že jak to vedie. Idem tam, ne? Ale keď mi jemne toto 17 iPhone do vody, Kúpime nový do píš. No, kto by to povedal? Ale môžeme zistiť, či ide iska. No, iska ide, ale teraz čo už bol nastartovaný? Vecke má takto zapaľovať, lebo čo? Hopa, plavba. Normálne. tu je. Buši baviť. A už keď takí ľudia tu chodia štartovať z motor, to ja vera, prišla to ten motor, choď pôjdem po neho pešo, po nový. Utopia sa